plus 3y times 2, that's 6y. Rewrite equation 1 plus 2. Tak, učiteľskú profesiu vnímam ako niečo, čo by som ja nemohla robiť. Hlavne preto, lebo by som nemala nervy na tých žiakov, alebo aspoň túto generáciu, ktorá je proste, že vôbec nemá skoro žiadny rešpekt. Nás vyučujú už ako od prvého ročníka, my sme ako ich deti v skutočnosti. Veľa ma naučili, napríklad matematiku, slovenčinu a tak ďalej. Učiteľ je pre mňa človek, ktorý má také vedomosti a rozosiela po celom svete o vlastne danej triede také vedomosti. Učiteľ je človek, ktorý s nami 9 rokov trpezlivo strávi, učí nás a chápe. Ja si myslím, že je to veľmi náročné, hlavne psychicky náročné a naučiť všetko tie deti, aby sa teda aj rešpekt, aby si pred ním. No tak podľa mňa učitelia na základnej boli prísnejší, keďže sa nás snažili naučiť nejakému, ako sa máme v podstate správať, aby sme vedeli už na tej strednej vydržať. Ale myslím si, že na tej strane je to oveľa benevolentnejšie a v podstate nás majú úplne v páži, čo robíme. Je to na nás, či sa chceme učiť alebo nechceme. Učitelia nám dávajú rady do života a mohli by ostať takí, akí sú. Správny učiteľ by mal byť vzorom pre žiakov, mal by nás dobre učiť, vyučovať a nám dávať nové informácie pre nás akože deti. Tak chcela by som sa poďakovať každému učiteľovi, čo ma niečo naučil. Poďakovanie patrí každému učiteľovi, lebo každý má pre nás výnimočnú úlohu, každý pre nás niečo iné znamená, robí a učí nás. Ja by som im odkázala, aby boli stále takí veselí, dobrí a aby rozdávali hlavne dobré známky. Chcela poďakovať hlavne našej triednej učiteľke, ktorá bola k nám vždycky veľmi milá. Tak chcela by som sa asi hlavne poďakovať pani učiteľke Grgičovej, ktorá mi dala fakt, že základy chémie a tak nejako ma priviedla na tú školu, na ktorej som teraz. Ešte by som sa chcela poďakovať pánovi učiteľovi Dindešovi za to, že nám vždycky spríjemňoval pobyt na tejto škole. Aby dávali dobré známky, aby boli veselí a aby nedávali peťky. Tak hlavne, aby som sa im chcela poďakovať za to všetko, čo ma naučili a za to všetko, čo mi dali, lebo oveľa ľahšie sa mi pokračuje, hlavne čo sa týka matematiky a nemčiny a aj slovenčiny, to je úplne super, lebo vidím aj oproti spolužiakom, že majú oveľa väčší problém ako ja. A pánovi učiteľovi Stachovi, že ho máme veľmi radi všetci, len kvôli tomu, že je veľmi vysmiatý a dúfame, že nás má rád. Tak to vidíte, my tu učiteľov máme skutočne radi. Pre TVV Jakub Ľupták. No a my už iba pripomíname, aby ste nezabudli hlasovať za pána učiteľa Stacha v kategórii Amos Sympaťák. Čas máte len do 15. apríla. Tak neváhajte a zahlasujte. Podporte toho, komu patrí vaše srdce. A možno práve on sa tento rok stane tým najobľúbenejším. Zlatý Amos SK.